zrave prvý polčas, Bezus 11. minúta 30, 11. minúta 30, to všetkým dá. Prešiel už Horod, zatiaľ stav 4-4. Teraz som prišiel, Prešiel prehral 4-2. Na šťastie stav 4-4. Semifinále od postup do finále. Kto vyhrá, hraje v finále, kto prehrá, hraje o tretie miesto. Sedemmetrový hod. Ešte raz za gól. Tak. Prešov už vyhráva 5-4 v dôležitom zápase. Keď už prehrával 4-2 z Užhorodu. Prakticky zo skupiny hraje druhý s tretím teraz. Ja si myslím, že to Prešov zvládne. Ej, dobre, nevadí, ideme ďalej. No, ideš. Škoda. Necelá 16. minúta, čiže do konca prvého polčasu sú ešte 2 minúty necelé. Výborné. Naľavo a strela gol. Skoda. Vyrovnané 5-5. Napravo. Yes!
6-5, vyhral Prešov. Dokonca 50 sekúnd prvého polčasu. Sekund. Teraz by sekol gol. Dobre, prvý polčas 6-5 pre Prešov.